do spálne. Uniforma do roboty. Kúpelka. Ešte máme jednu izbu. A záhradku. Kde ale už má nejaké stromy zasadené. Tak to je všetko. Ahojte. Ahojte, mamina a tatino. Prepáčte, že nevolám. Jarka mi poslala SMS-ku. Volala som v sobotu, ale neboli ste doma, lebo teraz, keď chcem volať, tak musím ísť Alexovému otcovi do roboty. Takže som volala, napísala som e-mail predtým, aby ste boli doma, že ste neboli doma. Ale posielala som e-mail, fotky z apartamentu, z bytu a na blahoželanie k tatovým narodeninám. Posielala som. Ale áno, mám strojček. Aha. Áno. A no prepáčte, no žijeme, máme sa v poriadku, všetko je OK. Býva sa nám tu dobre. No čo ešte? Ideme teraz do roboty za chvíľu. Je tu teplo a akurát dneska začalo trošku pršať. Ináč sa máme dobre, všetko je v poriadku. A zavolám. Asi v sobotu budem sa snažiť. Pa, pa. Ahojte, mamina a tatino. Prepáčte, že nevolám. Ale ja som vlastne skúšala volať v sobotu, ale vy ste neboli doma. Lebo keď teraz chcem volať, musím ísť Alexovému otcovi do roboty, domov zavolať. Ale nedala som vedieť dopredu, takže ste neboli doma, bohužiaľ. No. Ale žijeme, všetko je v poriadku, máme sa dobre. V robote je OK. Už sme sa presťahovali, dúfam, že ste dostali fotky, čo som posielala. Posielala som aj tatových narodenín. Máme sa dobre, všetko je OK, robota je v poriadku, býva sa nám super. Idem za chvíľu do roboty, takže len tak narýchlo, ale keď dojdem domov, tak sa posnažím dlhšie ešte jedno video urobiť. Čo je nové? Veľa pacientov mám Slovákov, čo boli na Slovensku, alebo majú striko alebo detko je Slovák. Aj včera som mala jednu, čo mala také české meno, tak som sa jej spýtala, či je česká. Česká povedala áno, že má tam nejakú rodinu odtiaľ. Alex išiel s Jackinkom von, kúpiť chleba, budeme raňajkovať, pôjdem do roboty. No a čo je nové? Jeden zákazník, pacient sa ma spýtal, či nechcem učiť slovenčinu. Mu hovorím, však ja som zabudla rozprávať sama. Ja neviem, jak môžem ja učiť niekoho iného. Ale na všetko je OK. Je tu teplo, strašne je tu teplo. U vás je aké počasie? Už máte sneh? Až. No, a tak. Ahojte, mamina a tatino. Prepačte, že nevolám, všetko je v poriadku, nebojte sa, žijeme, všetko je OK. Ale vlastne ja som sa snažila dovolať v sobotu, lebo sme museli z Alexovému otcovi teraz, keď chceme volať. A snažila som sa volať v sobotu, ale nikto nezdvíhal. No. A dostala som SMS-ku od Jarky, tak sa nebojte, všetko je OK. Ideme za chvíľu do roboty, Alex išiel kúpiť chleba, išiel s obsom aj von. Bývame už novom, dobre sa nám tu býva, ale nemáme telefon, takže nedá sa, zo začiatku sme nemali ani internet, ani televíziu, nič. V robote je OK, pacientov mám veľa, čo išli na Slovensko alebo do Česka,
A ľúbilo sa im. A minule sa ma dokonca jeden spýtal, či nechcem učiť slovenčinu. Hovorím, však ja som zabudla sama rozprávať, ak ja môžem učiť druhých. No a čo nové? Dokopy nič. Do roboty domov, do roboty domov. A tak, no. Dobré ránko, mamino a tatina. Pred chvíľou sme sa zobudili. Dostali sme, iba včera sme dostali Jarkinu SMS-ku, ja neviem, prečo to tak pozadu. Včera sme dostali Jarkinu SMS-ku. Nebojte sa, všetko je v poriadku, žijeme, všetko je OK. Prepačte, ale v sobotu som sa snažila volať domov, ale nikto nebol doma, nikto nezdvíhal, lebo teraz, keď chceme volať, musíme ísť Alexovému otcovi domov. A nedala som vám vedieť, aby ste boli doma, takže nikto nebol doma. Ale snažila som sa volať. Ale moc vás ľúbim. Tak sa nebojte. Všetko je OK, už bývame v novom. Býva sa tu super. Ešte tu nebýva veľa ľudí, lebo oni si tu dávajú všetko prerábať a nové kachličky a hento toto. Takže ešte tu je málo ľudí, takže ešte tu také tiché tuto. Máme aj bazén, máme aj miesto, kde sa dá robiť grilovačka. Máme dokonca aj malú záhradku, kde Jacko nechcel zo začiatku robiť nič. Ani cikať, ani kakať, ale už si trošku zvyka. Za chvíľu ideme do roboty. V robote je všetko v poriadku. Veľa zákazníkov mám, čo chodia na Slovensko alebo do Česka idú a že sa im tam veľmi ľúbi. A jeden sa mi dokonca spýtal, či nechcem učiť slovenčinu. A práve došli. Aha, Jackinko. Jackinko, say hello. A Alex. Dobré ráno. Dobré ráno. No. A za chvíľu ideme do roboty, ideme naraňajkovať do roboty a keď dojdem, tak sa pokúsim urobiť nové video. No je, že to už bude 7 hodín, u vás bude už asi polnoc, takže to si budete zase pozrieť až zajtra ráno. No. Tak moc vás ľúbim, prepáčte, že nevolám, všetko je v poriadku, ľúbim vás moc. Čaute.